čarovnú cestu navštíviť dúhové mestečko. Kamošov, pre ktorých sme tu, čo majú dobré srdiečko. Spalím si čarovný kufrík a čakám, má to rád. Už bola dúhová cesta, ide sa kamarát. Ja som Rúbi, Rúbi z dúhy, Rúbi, Rúbi z dúhy, Rúbi z dúhy, ide k vám. Keď čakové srdce začne žiariť, na malú cestu vydať sa mám. S mojím dážnikom bude sa mi dariť, pomôž a nech budeš sám. Ja som Rúbi, Rúbi z dúhy, Rúbi, Rúbi z dúhy, Rúbi z dúhy, ide k vám. Rúbi z dúhy. Pihľavý večierok. A ešte pekné listy. Huh? Oh, nie! Budem to musieť vyčistiť neskôr. No tak čoko, niekto v duhovom mestečku nás potrebuje. Pripútaj sa, čoko. Hm? Duhové mestečko, už ideme! Oh, jaj, Rúbi z dúhy, Čoko, som rád, že už ste tu. Aký je problém, starosta Lingling? Tandrbel sa snaží naučiť pána Slota jazdiť na skateboarde, ale obávam sa, že mu to nejde dobre. Juhu! Je to zábava. Teraz ty. Áno. Výborne. Výborne. To je ono. Výborne. No tak. Čo? Nie! Otoč sa! Idem radšej spať na svoj strom. Je to jediná vec, v ktorej som dobrý. A myslel som si, že keď ho naučím jazdiť na skateboarde, môžeme potom jazdiť spolu. No, teraz sa cítim veľmi zle. Takže, musím vymyslieť niečo, čo dokáže zlepšiť náladu, aj keď sa necíti dobre. Našťastie mám vo svojom dúhovom kufríku pár užitočných vecí. Ako vám pomôcť, čo s tým urobiť, aby bol krásny deň? Ako vám pomôcť, čo s tým urobiť, zachrániť všetko chcem? Pomôžem tak, že budem plánovačka večierkov. Spravíme večierok pre pána Slota. Bude sa zabávať s priateľmi a rozveselí sa. Použijem svoje dúhové pero na nakreslenie nápadov do môjho zošita. Moje slúchadlá mi pomôžu zostať v kontakte so všetkými. A môj party kufrík obsahuje všetky druhy materiálu, ktorý použijeme na výzdobu. Ja chcem pomôcť. Čokoľvek pre môjho kamoša. Tak. Čo keby si rozniesol pozvánky a my to tu začneme zatiaľ pripravovať? Idem na to, Rúbi z dúhy! Vďaka, Thunderbell! Poďme pripraviť večierok! Hurá, Rúbi z dúhy! Dekorácie na večierok máme. Hudba? Máme. Zábavu? Máme. Mám požičaný tento balónový prístroj. Vystrelí balóny ako dielo. Čo ešte bude pán Slot potrebovať na večierok? Možno... už viem! Môžeš ísť pána Slota špehovať. Možno nám to vnukne nápad na niečo, čo by chcel mať na večierku. Cez slúchadlá mi to potom môžeš povedať.
Špeciálna agentka Gina je pripravená. Doručil som pozvánky, Ruby z duhy. Vďaka, Thunderbell. Sú to pichliače? Čo to? Určite sú to pichliače. Myslím si, že sezóna pichliačov prišla tento rok oveľa skôr. Nemyslím si, že toto je dobré miesto na večieru. Pán Slot, teraz ho nikdy nerozveselím. To bolo super! Je to ako hra! Mám nápad! Pomocou balónikového tryskáča môžeme na miesto balónov vystreliť pichľavé struky. Ten, kto sa trafí do misky, vyhráva! Je to chytľavá pichľavá hra! Kedy najväčšie problémy vedú k najlepším riešeniam. Ak sa pichliačov nevieme zbaviť, vymyslíme s nimi hry, ktoré sú zábavné. Páči sa mi tvoj prístup, Ruby z duhy. Haló, Gina? Našla si pána Slota? Práve sa na ňo pozerám. Pán Slot stále vyzerá smutne, ale asi je šťastný, že je doma. Naozaj? Možno aj na večierku sa bude cítiť ako doma. Sme takmer pripravení na večierok, Gina. Povieš pánovi Slotovi, že pre neho máme v dúhovom parku veľké prekvapenie? Rozumiem. To všetko je pre rozveselenie. Vy ste najlepší priatelia na svete. Ooh.
ďaleko. Tak veľmi som sa bála. Pán Slot, to bolo neuveriteľné. Zachránil si Čoka. A jazdil si na skateboarde. Som na teba taký hrdý, kamoš. Keď ma priateľ Čoko potreboval, už som sa nebál, Thunderbell. Toto bol najlepší večierok na svete. Ďakujeme, Ruby, za nezvyšnú pomoc. Zjavíš sa vždy vtedy, keď treba nám pomôcť. Vždy, keď máme problém, podáš nám ruku. Si priateľko v núdzi, vždy stojíš po boku. Ďakujeme, Ruby, z dvojí. Toto sa nepodarilo. Hej, počkaj minútku. Niekedy aj zo zlých vecí sa stanú dobré riešenia. Čudné kiahne. Ideme sa hrať? Ahoj, Ruby. Necítim sa veľmi dobre. A Buela hovorí, že som nákazlivý. Čo to znamená? To, že by som ťa mohol nakaziť, ak by si bola príliš blízko. Ale nie. A dúfam, že sa ti polepší. Zavolám ti neskôr. Ďakujem, Ruby. Čoko, zaujímalo by ma, čo sa deje v dúhavom mestečku. Pripútaj sa, Čoko. Dúhové mestečko, už ideme! Oj. Lingling! Ó, Ruby z dúhy! Kam sa ponáhľaš? Och, Ruby z dúhy! Som rád, že už si tu. Čo sa deje? U Eli pri veternom mline sú problémy. Ona je v poriadku, ale jedna z jej ovečiek nie je. Pomôžeš nám, prosím. Neboj sa, Lingling, určite áno. Ojoj, to nie! Ahoj, Eli. Ahoj, Ruby z dúhy. Jednej z ovečiek sa niečo deje a neviem čo. Tie bobky vyzerajú veľmi čudne. A nechce prestať tancovať. Lucky, môžeš prosím skúsiť prestať tancovať? Čo? Myslím, že nie. Takže, potrebujeme zistiť, čo je s Lakim a prísť na to, ako mu pomôcť. Našťastie mám v dlhovom kufríku pár užitočných vecí. Ako vám pomôcť? Čo s tým urobiť, aby bol krásny deň? Ako vám pomôcť? Čo s tým urobiť? Zachrániť všetko chcem! Pomôžem tak, že budem lekárka. Použijem lekárske nástroje na uzdravenie Luckyho. Mám svoj stetoskop na počúvanie srdiečka. Teplomer na meranie teploty. A otoskop na prehliadku uší. A lekársku knihu, kde sa dozviem viac o chorobe. Thunderbell, priniesol by si prosím lekársku kliniku? Jedna lekárska klinika práve prichádza. Poďme pomôcť pacientovi. My
Tinkerbell, otvorme kliniku. No tak, Lucky, skús sa prosím ťa nehýbať. Stetoskop, prosím, Čoko. Máš normálny tlkot srdca. Skúsim ho Luckymu. Patrne, ovečky. Doktorka Ruby z Duhy práve vyšetruje pacienta. Tak toto nie je normálne. Hej, to je moje uško. Au. Nezberné ovečky, už aj poďte. Otoskop, prosím. Všetko vyzerá dobre. Skontrolujme teplotu. Teplomer. Otvor ústa, Lucky. Pod jazyk. Chvíľu vydržíme. A potom sa naň pozrieme. Oh, má veľmi vysokú horúčku. Ó, nie! Takže, príznaky sú bodky, tanec, nepravidelný kokot a horúčka. Aha. Sú to polka kiahne. Vzniknú farebné škvrny a stále tancuješ polku. Pozri. Ale nie. Teraz už má bodky aj Flóra. A to preto, lebo je to nákazlivé. Čo znamená nákazlivý? To, že jeden to môže chytiť od druhého. Ja nechcem polka kiahne. Thunderbell, v knihe sa píše, že to dostanú iba mladé ovečky. A čo urobíme? Píše sa tu, že treba znižovať horúčku pacientov a nedovoliť im, aby sa dotýkali iných ovečiek, inak to môžu chytiť. Ale aká je liečba? Potrebujeme ovocie s názvom Polka Bobule. Neboj sa, Ruby z Duhy, poznám miesto, kde je Bea Bobuľ. Ide sa na to. Teraz sa Nibbles a ostatné ovečky nesmú dotýkať chorých. Musíme ich nejako oddeliť. V bazéniku sa môžu vykúpať a ochladiť. Má správnu teplotu, ktorá pomáha znižovať horúčku. Nibbles. To je pre choré ovečky. Nechceme, aby si ochorel. Ale nie! Chimer, poď sem! Rýchlo, musíme ich chytiť. Yeah!
moje milé ovečky, bojím sa o vás, ale som hrdá aj znepokojená. Dúfajme, že Thunderbell našiel babule. Už som tu! Mami! Tadá! Babule! Úžasné! Ďakujem, Thunderbell. Babule roztlačíme a bude ľahké natrieť nimi ovečky. Funguje to! Moje ovečky, už je vám lepšie. Čože? Ako si mohol chytiť polka kiahne aj ty? To sú roztlačené babule. Ale prečo si tancoval polku? No, vyzerá to ako zábava. Máš pravdu, vyzerá to ako zábava. Ďakujeme, Ruby, za nezištnú pomoc. Zjavíš sa vždy vtedy, keď treba nám pomôcť. Vždy, keď máme problém, podáš nám ruku. Si priateľkou v núdzi, vždy stojíš po boku. Ďakujeme, Ruby, z dvojí. Ruby volá Sema. Ahoj, Ruby. Som taký znudený. Nemám sa s kým hrať. Viem, že ešte nemôžeš výjsť von, ale chceš vidieť niečo vtipné? Aha. Super! Na slovenskom znení spolupracovali Natália Kolšová, Vladimír Maroš, Erika Košová, Branislav Mitka, Robert Boldiš, Lenka Matušková a Michal Domonkoš. Pre Joy Group vyrobilo štúdio Finikin.